Čaute ľudia. Damian, vybereš si číslo od 1 do 8. 6. Počkaj, sorry. OK, takže hráme The Strongest 6 Battleground. vravíš? Hej, 6? hráme The Strongest Battleground, takže nezabudnite dať like a odber. Všetko dajte, všetko aj... A hlavne nie dislike, to je škaredé moc. No tak ty si dobrý. No OK, wow. Už mám zapnúť dropkick. Nie, veď my sa nejdeme mlátiť, chápeš? OK. No takže... Hej, to čo je? No Míšo, respawn. No idem ja. Peš. Sorry, len som chcel ultimu. OK, takže... Idem ja. 5 seasons. Vyber si. Koľkatku? Vyberám si 4. Zabil som týpka. Počkaj. Nerob, Damian. OK, prestávam. Tak to čo je? Prečo mám taký... Co tyku? Ne! Chápete, že... Neviem, čo robí. OK, ja už prestávam. Som chill. Budem ho zabíjať takto. Tu máš, kamoško. Paintball. 20 minus 20 dropkick. Bang. Dami, ja nerob, mám ťa kiknúť. OK. Vydal som ti 4. OK. Však to som robil na vex, dám ho. Dobre, nebudem to dávať. Nebudem to dávať, chalani. Povedzte mi, kedy to mám dať. Toto. Som sa na teba spavnul. Mám to dať? Nie, nerob. OK. A kiknem ťa. Dobre. Kiknem ťa. Vyber si číslo od 1 do 8. A ten vex dá mi paint. Haló, Damian. Čo? Ja? 4. 40 sa. To už som mal ja, nemôžem. Čo? To už mal si byť. No tak, neviem, čo je moje šťastné. 5. To si nemal robiť. Čo som spravil? Čo sa deje? Pomoc. Ešte nič. Hej, čo máš problém? Ja nič? Tak prečo tu si... Dan? Vieš čo? Dobre, ale Sebik ma hitoval. Ja som tiež nechcela. Hitoval. Začal si ma hitovať. Tak na čo dávaš kladivku? No dobre. Čo? To nikto nevidel, to striham. Nič sa nestalo, len som dostal trošku menší ban, to nikto nevidel. To bol cheat. Už si sa joinul? Hej, som tu, bro. Bang. No, môžete. Čo chcete akože... Ale tá z tebe to nebude fúzať. Dobre, ďalšie číslo. Sebik vyberá. 1. Size 10? Prečo mám byť veľký 10? Krát. Ja viem, čo je 1. Tak keď vieš, tak vyber si iné. Ja nejsem veľký, Povedz mi aspoň, čo to bolo. Fly. Ale ja chcem. Na chvíľku. Na pár sekúnd, na minútu. Okay. OK. Damian, mám ťa znova kiknúť. Nie, čo robím? Nebojuj. Tak ok. Idem stať na Sebikovi. Hej, čo? Aj mi dajte fly. Nie, zatiaľ. Mal si vybrať. Ďalšie číslo? Ja?
Ja alebo Damian? Damian. Tak ja si vyberám 7. Chudák Damian. Čo mám? Ty si... Čo bola tá desina? Super sedmička. 11. Sedmička bola kick. Som úplne rád. Ale 11 sa nesmie. Iba do 8. Ja do 8, tak potom 8 chcem. Bang. Kamoška, ja si vyberám lol číslo. Tam sú 2 kiky, braško. Pokiaľ dostanem obidva kiky, lebo ja už mám, toto bol môj druhý kick, takže ja už nechcem ďalší. Ja som to vedel. Si ma blokol. Nie, to iba kick. Bam je bloknutie, Ja. Ukážem sa, koľko mám. Ja mám 25% bez. Mám si ja vybrať číslo teraz? No, vyber. Vyberám 2. Čo mi padne? Pokiaľ mi padne, neviem, fly, tak budem happy. Nie, fly je, no, unfly, ale ty nemáš fly, takže... Kde si? Koľko si vybral? Koľko si Dvojku, vybral? ale to je unfly. Dvojka je unfly. Dvojku? Dvojka. Ktoré ešte nebolo. 3 nebola, ani 5. Nie, viete čo? Počkaj. OK, ináč nezabudni... Jednotka bola, dvojka bola, trojka nebola, Pokiaľ si ma chcete dať za frenda, alebo Bastafidliho, alebo Bobrika, trojka nebola, tak tu máte mena. vedamiances.sk, Bastafidli22, nebola a... Bobrik 3103. No, a to môžete. Tak, ja by som chcel teda tú 7. Nie, tu som dal ja. Ja aj tak potom Lebo Ronaldo je Nie, 6. ja sa bránim. Paint. Do. On chce dropkick, čum, ja ho dám na 1 ranu. Paint. Michal dostal... Kde je Sebík? Tu dostal respawn. Tak to je GG. Respawn Bobrik 30003. Povedzte mi, na koho mám dať dropkick. To si robíš... Ja viem na koho. To si robíš srandu. Tak Sebík je proste boss. OK, teraz máme vyriadené účty. What the... Ja som sa snažil Damiana zachrániť. Skibidi-bidi-bi. Dobiri-bidi-bi. Škip. No, teraz Damian, vyberaj si. 3. Alexová obľúbená známka. No, jeho obľúbená je 5. To je jedno. Hej, Ja, ty chceš takto? Neviem, to je jedno. Je to úplne jedno. že dostal kick. Ja som to vedel. Ale to je jedno. Aspoň keď kata. Schválne, kedy sa deje, schválne, kedy sa deje. Ja musím byť. Hej, what happened? Kam ideš? No, dobre. Damian si jen to vybral bring. To kto spravil? To naštve. Ja? Ja dostanem 3 kick, ja som to vedel. Ty nedostaneš kick, ty dostaneš bam. Ne, prosím. Prosím, Miško. Budem dobrý. Ja som to... Nedostal si bam, buď rád.
Dostal si kit. OK. Takže toto bolo všetko zatiaľ čus.